Pomocou tohto jednoduchého princípu sme vygenerovali u našich klientov viacej ako o 50 až 300% v obrate. Naši klienti sú s nami dvojnásobne dlhšie a prakticky, dokým nie je nejaký problém, sú vždycky šťastní. V tomto videu vám v krátkosti ukážem, ako to robíme, aký je ten princíp a fakt je to veľmi jednoduché. Princíp sa volá kolečko spätnej väzby. Poďme si vysvetliť, čo znamená kolečko spätnej väzby a ako v princípe funguje. Je to čas, za ktorý získate výsledok z danej činnosti, ktorú ste urobili. A ten výsledok, ten čas, je tá spätná väzba. To znamená za 5 sekúnd, 30 minút, 2 hodiny, 4 dní a 9 mesiacov, to sú povedzme nejaké časy, hej? A máte za to nejaké určité výsledky, ktoré si ukážeme hneď za ďalším slajdom. Alebo ak poznáte princíp systémov, ktorý sme si ukazovali v inom videu, ak nie, tak kliknite v nejakom rohu, v tomto alebo v tomto, a zobrazí sa vám tam ičko, tak vlastne tu sme to tiež vysvetľovali. Vlastne to ten čas, za ktorý prejdete celý systém. Poďme si ukázať príklady a pochopíte úplne jednoducho. To znamená 5 sekúnd, klikneš odoslať na WhatsAppovej správe a vidíš, že vlastne bola správa doručená, hej? A máš spätnú väzbu, že áno, užívateľ dostal tú moju správu. 30 minút, napíšeš príspevok na Facebook a po pol hodine sleduješ, aký počet lajkov a komentov mal. Či bol nízky, stredný, vysoký, dostal si ban, dostal si blok. Hej, máš vlastne vždy nejakú spätnú väzbu. 2 hodiny, spustíš e-mail kampaň a klient ti zavolá, či povieš vlastne lídy sú kvalitné alebo nie vlastne pre tvojho klienta. Hej, a podľa toho vieš upraviť tú e-mailovú kampaň pre ako službu klientovi, alebo vieš úplne zmeniť stratégiu, zmeníš to na metakampane a vlastne vieš takýmto štýlom postupovať. Jeden deň ideš na networking event a na druhý deň to napíšeš, že čau, chcel by som s tebou spolupracovať, a tým pádom máš spätnú väzbu za 24 hodín z eventu, kde si bol deň dozadu. Hej, a tým pádom taký princíp. A posledné 1 mesiac najmeš nového kolegu, nového člena tímu a po mesiaci vidíš, že či to bol dobré rozhodnutie, priemerné alebo proste úplne špatné a potrebuješ s tým niečo riešiť. Hej? To sú základné nejaké také príklady toho, ako funguje spätná väzba. Poďme si to ukázať v biznisovej marketingovej praxi. U nás bol starý spôsob, ako sme to robili. To znamená, hej, spustili sme, uzavrel sa nový klient, onboardili sme ho a vlastne spustili sme kampane povedzme za 10 dní v príklade. A prvá bola mesačná konzultácia po 30 dňoch a druhú mesačnú konzultáciu sme mali vlastne po 60 dňoch. To znamená, my sme mali 2 dotyky v rámci spätnej väzby za 60 dní, čo je strašne veľká doba, a mali sme nulovú spätnú väzbu od obchodného tímu, prakticky nič nám nepovedali. Hej, náš klient nám nepovedal nič o obchodnom tíme, my sme nevedeli ešte v tej dobe, že sa na to máme pýtať. Boli všeobecne slabé výsledky z kampaní a náš tím bol zmetený z tých výsledkov, to znamená, my sme nevedeli, že vlastne OK, či tie lídy sú kvalifikované, či nie sú kvalifikované, či sú za dobré prachy, nie sú za dobré prachy. A klient bol samozrejme aj nešťastný, lebo tie výsledky neboli dobré, čo viedlo k tomu, že nebol cash, čiže chápete princíp. A v poslednej rade mali sme e-mailovú komunikáciu, ktorá bola strašná a pomalá. Hej, vlastne vždycky pošlete e-mail, čakáte na 2 dní, kým si to niekto všimne, potom vám 2 dní odpisuje, že to ide robiť, 4 dní robí tú vec a po 5 dňoch sa vám ozve, že to spravil. Čiže vec na 15 minút sa robí zrazu 15 dní. Hej, čiže strašné, zlé a berme to tak, že proste za 60 dní sme mali 2 dotyky, 2 dátové dotyky. Vision X Lab sa zamyslel, vymyslel niečo nové a prešli sme na nový spôsob spätnej väzby. To znamená, nový klient, deň 0, reklamy spustené do 10 dní a všetko kontrolujeme vlastne s našim klientom a samozrejme bez nášho klienta po 48 hodinách, či všetky automatizácie fičia pak na 100%, my to kontrolujeme ešte už aj v priebehu, a povedzme nejaký priebehu medzi týchto 48 hodinách. Druhý bod, máme hneď po 7 dňoch spustené kampane a bývajú to piatky vlastne s klientami. Hneď ďalší týždeň máme ďalší piatok konzultačku a znovu konzultačku každý piatok. To znamená, za 30 dní sme mali 5 kontaktov s našim klientom, dátových kontaktov, kde sme získali nejaké dáta. Hej, či to už bola spokojnosť, či už to bola obchodná nejaká analytika, či už to bolo všeobecne kvalifikácia lídov, mali sme tieto dáta. A urobilo to extrémny rozdiel a keď si vezmete, že my sme za 30 dní spravili 5 dátových bodov a za 60 dní to je prakticky 9, lebo nenátame ten prvý po 40 hodinách. Takže máte narast o, myslím, že to je 2 a 9, čiže o 4,5 násobok narast v rámci počtu krokov dát, ktoré my sme mali k dispozícii za túto dobu, čiže super, čiže brutálne. A bolo to
hmatateľné u našich klientov a samozrejme na našom týme, na našom biznise. To znamená, mali sme veľa spätnej väzby od obchodného týmu, akí to sú ľudia, čo hovoria, s čím prídu, s čím plačú, čo ich trápi a čím im vieme pomôcť, aké sú ich ciele a teda. Boli výborné výsledky z kampaní, keďže tieto dáta sme vedeli aplikovať naspäť do kampaní a tým pádom sme priamo cielili personalizovanie na ideálnu cieľovú nášho klienta. Náš tým sa zlepšoval z výsledkov, lebo keď niečo vymysleli a aplikovali to, tak samozrejme mali tú spätnú väzbu, či to bolo dobré alebo zle na veľmi krátkom horizonte. A klienti máme ich aktuálne najšťastnejšie ako kedy. Samozrejme, biznis je biznis, či máme nejaký ups and downs, ale extrémne sa to zúžilo a všeobecne povedané majú dobrú náladu, lebo vedia, cítia, že sa o nich staráme, čo my sme robili aj predtým, len vtedy to nevideli. Hej? A veľakrát v biznise musíte dať tým klientom vedieť, že čo robíte. A posledná vec, komunikácia cez Telegram, ktorá je rýchla, odporúčam každému, kto na to sa dá sa im prejsť, čo proste sú schopní prejsť. Je to brutálny switch, je to alternatíva WhatsAppu. Hej, oproti WhatsAppu dajú sa to nastaviť automatizácie, nebuguje to na notebooku, mobile, ani na žiadnom operačnom systéme. A do tejto skupiny sme začali vlastne dávať aj informácie, čo sa len dejú. Hej, a toto sú veľmi drobné detaily, ktoré robia veľmi veľký rozdiel. To znamená, napríklad, keď onboardujeme nového klienta, napíšeme áno, super, tu naposielame dokument na schválenie. Zdravím, máme hotové grafické kreatíva. Zdravím, aktuálne kontrolujeme pripojenia na CRM-ko. Zdravím, aktuálne nastavujeme a už sú hotové automatizácie. Zdravím, máme prvý lead. Zdravím, prišiel prvých 10 leadov. Zdravím, prišiel prvý veľký lead. Ono sa to zdá ako zbytočná extra práca, samozrejme, dokým to nepreháňate, pre toho klienta to už je otravné, ale v dobrej kadencii, v jednoduchých, kratučkých správach viete toho klienta ubezpečiť, že viete, čo robíte, čo vy robíte, len on tom nevie. Hej, vy im to musíte dať vedieť, že čo robíte. A tým pádom aj oni sú spokojní, lebo dali investíciu nejakú finančnú do vašej firmy a tým pádom vedia, že tá investícia bola dobrá a zvyšujete si aj pravdepodobnosť na referencie a všeobecne spokojnosť vášho klienta, tým pádom aj cash v rámci firmy. No a ako sme to spravili? Úplne jednoduché. Tu máte krátky list, môžeme si to prejsť. 15 až 20 minútové konzultácie, veľmi prísny na čas, to znamená, ideme za sebou a jak proste potrebujeme niečo už mimo riešiť, proste absolútne sa to nerieši, pozdraví sa, popraví sa pekný víkend a ideme ďalej. Každý týždeň v rovnaký deň, pre nás je to piatok aktuálne, klienti si to bukujú v štvrtok alebo v piatok do obedu a následne po obede máme väčšinou tieto konzultácie a oni si už sú naučení, že to majú bukovať podľa toho, ako im to vyhovuje v daný týždeň. Rezervačný systém pre klientov s pripomienkami, to znamená v štvrtok a v piatok ráno im prídu upomienky, zdravím, pán klient, buknite si konzultačku, ak ju ešte nemáte, a je tam systém, ktorý to ešte čekuje, čiže nechodím upozornenie dvakrát. Len dôležité veci, nič iné sa nerieši, obchod, marketing, biznis, to, čo sa týka nás a ako sa majú v prvej vete, inak sa proste nepýtame, lebo je to proste konzultácia stavaná kompletne na toto a máme viacero klientov, čiže by sme na to nemali čas. Pripravte sa na všetky konzultácie a vlastne majte tie veci, čo chcete s nimi prebrať vopred. To isté povedzte vašim klientom, nech si pripravia veci, čo chcú prejsť a čo potrebujú s nami vyriešiť, prípadne si posunte trošku veci konzultáciu, že si ju potiahnete. A ak nemajú vaši klienti čas, prípadne nie je toto cesta pre vás, skúste alternatívu 5-minútových dotazníkov alebo proste vyklikávacích dotazníkov. My sme jeden používali dosť dlhú dobu a máte tam povedzme základné informácie o obchodnom procese, o spokojnosti takej jednoduchej, o tom, či všetko funguje ako má, o tom, že či stíhajú, o kvalite vašej služby alebo kvalite vlastne marketingu v našom prípade a všetky takéto veci. Čiže aj keď ten klient nestíha, na dotazník si každý nájde čas, či už keď pije kávu alebo náhodou proste cestuje niekde a to je cesta, ako viete, aj takto si získať tú spätnú väzbu každý týždeň, prípadne ten interval, čo je pre vás potrebný. A náhodou apky cal.com, Google Meet, Fillout, Google Form a to je všetko. Ďakujem krásne, kúknite ďalšie video od nás, odo mňa a budem sa tešiť, keď sa najbližšie uvidíme spolu, prípadne na tomto videu, ktoré vidíte vedľa mňa. Pekný šok dňa prajem, Dominik Žufa z Vision X Labu.